Sara, ja viem. A čo Arduza? Poviem mu to na pamiatku. A my ti ho dáme na... Lámca. Na pamiatku. Veľká, hop. Prišiel fara pred oltárom, klaknúť na kolená. A teraz, a teraz, dan, da, da. A teraz, prosím Pána Boha, aby by ten Boh dal môjho slova. Obrázek z blízka. Pán Boh dáva mi. A teraz šampáni pia vás. Počkaj. A tú lásku Božu v našom požehnaní. Anča lápilava. Teromenca dzimava. Opa. Teromenca báre ľubnenca. Opa, Malika, ideš. Anča, hopa, lám sa. Cecka mi rob. To dáme na internet. Na internet to dáme. Valika, hopa. Na to mi je osud taký žiali. To je Megamix Valika na internete. Daj na internet. Daj na internet. Čak, otvor oči. Ja musím ísť. Už sa otvorím, že ten žiarí vlače, on umiera. Opa! A ja za ním kráčam cintoríne. Jak smrťka. Joj, rúži páje, na svete vás hubím, klaknem na cintorín plače. Hubu má zatienenú, trošku do svetla daj hubu. Trošku do svetla daj chráp. A na záver, Valika, čuča ven. A na záver, čuča ven. Čaj, nemôžem čuča dať. Jedno, na záver. Čaj, gáčo, budú umírať. Valika, na záver daj jedno čuča ven. Čala, Milan.